Ahojte v Hniezdnom. Prišli sme, aby sme tu stravili super deň so super ľuďmi. A Hniezdne to nie je len výborná whisky, ktorá sa robí tuto priamo za nami. To tá fajnota, ale legendárny pretek v motokrose, na ktorý sa teraz poďme pozrieť. Hurá, všetci ideme. Juhu! Dá sa to použiť? Nie, áno? Dobre, poďme si pustiť ďalšie kolo toho super preteku. Ja som išiel prvý a dole v tobogane som urobil chybu, šiel mi predok a spadol som. Volodimír Zavedecký spadol na mňa, zakliesili sme sa, museli sme sa rozmotať a všetci boli preč. No, potom som išiel dozadu, tak viacej som robiť nevedel. Dobrý byl počátok, ale pán Pipich spal i ja na neho. Takže taká robočá situácia bola, kde horšie, keď dohaňaєш. А друга язда будемо бачити, на все мусимо бачити, як то буде, як то вийде. Будемо старатися, як ліпше. Moje prvé preteky hlavne, tak som si prišiel trošku pojazdiť a ani nezrovnať si sily, ale skôr tak dobrú trať nabehnúť. A ako sa mi jazdilo, no klasicky ako amatérovi, takže asi polke som prestal hľadať. Ale je to iné ako môj šport, ktorý robím profesionálne, takže som rád a rád by som sa posúval aj v tomto trošku. Ja budem len šovi. Čiže začíname. Prišli sme do Hniezdného, aby nám tu bolo dobre, aby sme si užili krásnu sobotu. So super ľuďmi. Už neviem. No začni. Tak môže začať, ja budem pokračovať. A čo som to vravela? Že sme prišli do Hniezdného, aby sme si užili. Áno, takže ideme, áno. No ide zase od začiatku. Zase od začiatku? Hej, tak pekne, ja na teba nadviažem, ono to potom ľahšie bude. Ahojte všetci, zdravím vás ahojte všetci. Mariana počúva? Mariana nepustí pretek, kým sa nevráti lekár. Kde sa pozerá? Tam? Či na teba? Tam sa ťažko pozerá, to je také neosobné.
Mali by ste tam mať nakreslené nejaké kozy. Jaké kozy? že ťažko sa pozerá do objektívu, že mali by pod tým mať nakreslené kozy, lepšie by sa tam pozeralo, Alebo nejaká ne? hrajka. Vieš, každý to svoje.